Po Ariel čiernej pleči prichádza Latino Sneholienka. Poznáme názov 7. filmu o Transformeroch a pozrieme si nové trailery. Moje meno je Tomáš Puskaler a ty sleduj zhrnutie najväčších noviniek zo sveta filmov, seriálov a hier. Toto je We Start! Ako by nestačilo, že Disney čelilo kritike za obsadenie malej morskej víly. Fanúšikovia sa opäť búria, pretože do úlohy Sneholienky obsadili herečku kolumbického pôvodu. Bude ňou Rachel Zegler, ktorú čaká debut v muzikáli West Side Story od Stevena Spielberga. Herečka svojim hejterom odkazuje, že si pre úlohu neplánuje vybieliť pokožku. Produkcia hranej adaptácie Sneholienky a 7 trpazlíkov odštartuje budúci rok. Najnovší trailer na The Suicide Squad ukazuje, kto si trúfol na Supermana, boj s obrovskou hviezdicou a iné šalenosti. Začína sa pohľadom na Bloodsporta, ktorého stvárni Idris Elba. Ten sedí vo väzení za to, že strelil Supermana guľkou z kryptonitu. A tak poslá muža z ocele na jednotku intenzívnej starostlivosti. Režisér James Gunn tiež potvrdil, že film bude trvať 2 hodiny a 12 minút. Dokým dorazí už čoskoro 5. augusta. Siedme dobrodružstvo zo sveta Transformerov poniesie názov Transformers Rise of the Beasts. Príbeh bude zasadený do 90. rokov. V hlavných úlohách sú Anthony Ramosom a Dominic Fishback. Adaptuje sériu Beast Wars, takže okrem Autobotov a Decepticonov budú predstavení Maximals, Predacons a Terracons. O režiu sa postará Stephen Caple Jr., ktorý režiroval Creed 2. Premiéra je momentálne naplánovaná na 24. júna 2022. Dostali sme prvý oficiálny pohľad na film Jurský svet nadvláda. Ukážka sa neodohráva v modernej dobe, ale vo svete dinosaurov, ktorí existovali milióny rokov dozadu. Rozšírený špeciálny náhľad na film diváci uvidia pred IMAX premietaniami Rýchlo a zbesilo 9. Ešte pred 10. sériou American Horror Story si užijeme antologický seriál American Horror Stories. Každá časť priniesie úplne iný príbeh zameraný na hororové mýty a legendy. Dokonca uvidíme naše obľúbené hviezdy z AHS. Tešiť sa môžeme na 16 epizód, ktoré začne stanica Hulu vysielať 15. júla. Takto vyzerá prvý trailer, po ktorom tak jednoducho nezaspíte. O všetkých témach si môžete viac prečítať v článkoch, ktoré nájdete priložené nižšie v popise videa. Vašu podporu môžete vyjadriť palcom hore a odberom. Čiže sa môžete prijať na môj osobný Instagram Tomáš Puskaler. Budúci týždeň sa späť s ďalšími novinkami. Čaute!